Monako! Monako a 17. ročník Svetového festivalu amatérskeho divadla Mondial di Teatre. Tam smeroval v nedeľu napoludnie autobus s členmi divadla A a divadla Shanty, ktoré pôsobí na divadelnej scéne viac ako 65 rokov. Išli reprezentovať Prievidzu a celé Slovensko. Je to nesmierna česť, ale je to aj veľký záväzok, lebo ako zúčastnica, ako jedna zo 14 krajín na svete a odohrať dvakrát divadelné predstavenie Molierov Lakomec v režii Petra Palika. Budeme reprezentovať, ako len budeme vládať. Všetci nám prosím držte palce. Chcem poďakovať všetkým priaznivcom, sponzorom, mestu, kultúrnemu a spoločenskému stredisku a všetkým ľuďom, ktorí nám držia palce. Herci, technici, kostymérka, fotograf naložili do autobusu kulisy, kostýmy, kufre, do ktorých si okrem vecí pobalili i dobrú náladu a napokon aj očakávanie, ako ich dve večerné predstavenia Lakomca dopadnú. Ono to začína tým, že najprv prichádzajú obrovské stresy, či máme všetko, či máme dosť naskúšaného a tak ďalej, ale potom už keď sadneme do toho autobusu a už vyrazíme tým smerom, tak to je nezabudnutelná atmosféra, tu si ľudia pamätajú a to utužuje. Dostať sa na prestížny svetový festival Ochotnického divadla to nie je len tak. Slovensko má svojho zástupcu v Medzinárodnej asociácii amatérskeho divadla Aita Iata. Ten pošle do Monaka videozáznam hry, ktorá ho najviac zaujala aj s anglickou verziou scenára. Tentokrát vybral dokonca predstavenia dvoch divadelných súborov, nášho a nitrianského. V priebehu dvoch mesiacov sme dostali odpoveď, že si porota Mondial di Teatre vybrala Slovensko s inscenáciou Lakomec. Tento festival sa koná každé 4 roky, čiže za 4 roky prezident Aita Iata zhodnotí situáciu na Slovensku a vybere inscenácie, ktoré boli najlepšie v tých rokoch. Molierovho Lakomca odohrajú prievidzky divadelníci v slovenčine. Viac menej všetky štáty budú hrať vo svojom rodnom jazyku, s tým ale, že vlastne jednotlivé tie divadelné inscenácie sú preložené v textovej forme a všetci ich dostanú vopred bilteny v angličtine, plagáty v angličtine a dokonca ešte aj semináre budú v angličtine, kde budeme rozoberať každú tú jednu inscenáciu. Do Monaka nejde divadlo A a divadlo Shanty prvý raz. V roku 2009 sa tamojšiemu publiku i odbornej verejnosti predstavili s inscenáciou Bertolda Brechta Malomeštiaková svadba v režii Jozefa Krasulu. Od Monaka sa nám potom otvára svet, lebo my sme sa vďaka Monaku dostali na ďalšie 3 európske a medzinárodné festivály.